Málo kto si už všimol, ale vyšiel nový Marvel seriál Eyes of Wakanda. Je to fajná, krátka oddychovka, čo rozširuje svet MCU. Ide o krátky seriál 4 epizód, každej po 30 minút, pričom každá hovorí svoj vlastný krátky príbeh s jednoduchou myšlienkou. Vďaka tomu je seriál svižný a stručný a napriek svojej jednoduchosti ponúka aj odvážne momenty. Každá epizóda nesie rovnakú premisu, nájsť stratený artefakt, ale každá ju vezme svojim vlastným kreatívnym spôsobom. Dej sa odohráva v minulosti a každou epizódou sa blížime viac k súčasnosti. Nie je to vrchol kinematografie, ale nijak neomrzí. Svoj účel ako content pre Disney Plus si splnil a nemusí sa hanbiť svojimi nedostatkami ako iné Marvel projekty. Seriál som si užil, hlavne druhú epizódu, ktorá je podľa mňa najsilnejšia. A i keď bol scenár niekedy slabý, stále vedel odhadnúť svoju dobu, čo cením. Dubbing je taktiež počúvateľný. Seriál si môžete pozrieť na spomínanom Disney Plus, ale medzi nami je to aj na Kukajto. Pre viac takéhoto obsahu daj like a odber. A že vraj ak klikneš na zvuk, tak mi to pomôže s algoritmom. Ďakujem.